Zdravím vás, priatelia. Máme piatok 18. októbra. Je obedový čas, alebo tesne predobedový čas. A mne sa dnes nechcelo ísť. Včera som bol aj ráno, aj po obede. A predsa už nie som najmladší a to telo niekedy zaštrajkuje. A dnes sa mi strašne ťažko stávalo. Ale vonku svieti slnko, aj keď je to také studené babie leto. Ja mám čas. Tento týždeň mám fakt voľný. Počasie vychádza, tak hovorím si, čo budem doma sedieť. Veď teda idem. Nebudem lámať žiadne rekordy, ale určite mi to dobre padne, keď sa trošku prevetram. Takto cez obed, keď je najteplejšie. No a kam idem teda? Tiež som sa nevedel rozhodnúť, či gravel, či MTBčko, či do lesa, či na cestu, či aj. No ako už vidíte, som na MTBčku, na mojom skokotíku. Skot, zdrobnenina od skota je skokotík. No a som na ceste, čo už teda nejde veľmi dokopy, ale idem do Soblahova, odtiaľ do Mnichovej Lehoty a tam už vojdem do lesa. No a pustím sa smer Rinovec. Zase tie kopce, zase tie stúpania, nedám si povedať, nevydržím na rovine, musím ísť do tých kopcov. No a najvyšší tu je Inovec. Ako uvidím, či si to ešte nerozmyslím, ale taký je plán. Som v Mnichovej Lehote a odbáčam do lesa. Majú takú kyselku hore a pri tej kyselke vojdem do lesíka na lesnú, starolesnú železničku a pustím sa smer Radar. To je také odpočívadlo. Voľa, kedy tam bola známa reštaurácia pre kamionistov, teraz už tam nie je nič. Takže smer Radar po lese. Ten Radar je taký východiskový bod, keď človek išiel na Inovec ako turista, alebo ide, tak veľa turistov si tam necháva auto. A odtiaľ po turistickej značke, tuším po červenej, idú hore na Inovec. Po ceste by som tam musel ísť po hlavnom ťahu Trenčín a Nováky, čo je samovražda takto v piatok. Čiže jedine cez les. Lebo zase musím aj pochváliť, dobre sú šoféri, ktorí ma obehli krásne, ale bohužiaľ musím zase aj hejtovať. Mimo obce, prázdna cesta, nie, on ma musí líznuť s peťakom vo vysokej rýchlosti, pričom má tam priestor, miesto sa vyhnúť, nie, nedá sa. Musím to stále spomínať, bohužiaľ mám s tým takéto negatívne skúsenosti. Podielte sa aj vy, ako to vnímate, ten vzťah, aký je tu vzťah slovenský vodič a cyklista. A to si ja teda idem pekne po krajnici, hej, to nie som jeden z tých cyklistov, ktorí idú po strede svojho pruhu, nie. No dobre. Ešte teda taká, o čom dnes budeme debatovať, no jedna taká citlivá téma sú citlivé partie pri cyklistike. Ja som teraz pár dní bol v sedle po sebe a pravdu poviem, že ja to cítim. Ako to máte vy?
bojujete s tým, máte tieto problémy. Osobne si neviem predstaviť, alebo dobre, viem, kvalitné gate, kvalitná vložka, myslím si, že mám, že tam by nemal byť problém. Neviem si predstaviť byť niekoľko hodín v sedle každý deň ako profesionálny cyklist. Asi by som strašne trpel. Neviem, možno si zadok na to zvykne, ale predsa musia tam vznikať proste rôzne opary, zrazeniny a ja neviem čo všetko. Nepríjemné, bolestivé. Ako to máte vy? Čo používate? Máte tieto problémy? Malo diskutovaná téma. Netvárme sa, že si tú cyklistiku vždy iba užívame. Je spojená aj s bolesťou, aj s takýmito problémami. No ja mám doma dve maste. Jedna je sudokrém, to je také asi najznámejšie. Veľa z vás pozná. Druhá je gafrová masť. No, neskutočne smradľavá. Pomáhajú, áno. Ale tiež to tam človek nechce proste každý deň si ten smrad dávať. No, toľko, takéto intimné okienko. No, tu už sa blíži lesík. Už do tejto peknej novej asfaltke. Sme za chvíľu pri tej kyselke a odtiaľ už na lesnú cestu. Počítam aj s blatom smerom na radar, tam býva stále blato. Ale bytkož mám špinavý tak či tak. Budem musieť ísť na vápku. Ideálne dnes, keď sa budem vracať. No tu je tá kyselka v tom zelenom domčeku. Ja vodu mám, ešte som sa nenapil, kedy som vyrazil. Takže nezastavujem. Tam dole je točka, respektíve pumpa, môžete si napumpovať taký altánok, opekačka, ohnisko teda, tuto hojdačka. No a my ideme šupho do lesa. Nazdar, bú. Hej! Treba dopredu pozerať. No, a pozdraviť sa aspoň mumáci. No, nazdar. Dopredu pozeráme. Ach jaj. Kto toto vypustil? Ani jeden neotvoril hubu, ústa, aby sa pozdravil. Ste ma skoro zvalcovali. Ach jaj. Hej, zlatý. Ďalšia téma. Cyklisti a zdravenie. Býva takým zvykom, že keď sa stretávajú dvaja cyklisti, tak si kývnú, pozdravia sa. Robia to motorkári, robia to cyklisti. Ale bohužiaľ často sa mi stáva to, že ja pozdravím a môj pozdrav upadne do zabudnutia a ten dotyčný, čo ide oproti, tak je vyslovene mumák a neotvorí ústa, nezakýve nič. Dobre, veď však nemusíte, ja to nevyžadujem, ale neviem, no zase napíšte mi vy, aké s tým máte skúsenosti. Zdravíte sa takto, keď stretávate cyklistov, dvihnete aspoň ruku na pozdrav. Aký je to pocit, keď vy sa pozdravíte a vám sa nedostane odozvy? Riešite to, pozdravíte sa potom aj tomu ďalšiemu, keď sa vám to stane, alebo sa na to vykašlete aj vy? Ja neviem, no ja sa snažím teraz zdraviť. Ak vidím, že to nie je vyslovene cyklista, ktorý raz za rok vyťahol bicykel, alebo ide do práce, alebo ja neviem, proste
Tak sa zdravím. No ale je to asi tak ako s tými vodičmi, že bohužiaľ často nedostanem žiadnu odpoveď. Tak potom ešte taký dodatočný zvuk k tomu pridám, že pozdravím sa, dotyčný prejde, neodzdraví, no a ešte začuje zvuk odo mňa, že mú. Áno, lebo aj krava už ma odzdraví. Tak aj ľudia by to mali vedieť. Dobre, som na radare. To za chvíľu bude taká zaujímavá pasáž. To je oficiálna cyklotrasa a uvidíte po akom úseku popri Koľajniciach vedie tá cyklotrasa. To je taká raritka. Taká oficiálna cyklotrasa, červená značočka. Vidíte to C-čko na strome. No a pozrite sa, že kde ma to tu vypľuje. Opa. Áno. Koľaje. Teda to chodí taký malý vláčik z Trenčína do Chinorian, tuším, pri Topolčanoch. No a tuto normálne oficiálne ide cyklotrasa. Takto, prosím pekne. Takto. A potom to v múriku, to máte taký tréning na balans. Keď spadnete doprava, tak ste v prdeli s prepáčením. No, takto. Zaujímavé, čo? Bol by zážitok, keby teraz išiel vlak. By ma tu šuchol o lakeť. Takže aj takto, aj takéto zaujímavosti sú po ceste na Inovec. Blato inak nebolo po radar ani nikde, takže som spokojný. Veľa lístia už opadaného, ale bude ešte viac. Krásne to hrá farbami. Počasie je príjemné, no fučí, ale je nejakých, môže byť 15 stupňov. Vstúpam na Inovec, po hlavnej ceste na Inovec, určenej pre autá, ktorá vedie z Trenčianskeho Jastrabia. Ja som sa na ňu napojil kúsok nad Jastrabím. No a kto tu jazdíte, tak na ten Inovec sa teda dá dostať rôznymi spôsobmi, ale súbežne s touto cestou je aj turistický chodník, ktorými to viete túto hlavnú cestu pretínať. Ide po lese ten chodník. Takže ak máte, ja som ho prešiel aj na graveli, ale to je taký trošku náročnejší terén. Ale ak chodívate na MTBčku tak, a nechcete ísť po ceste z Jastrabia, tak môžete si to prejsť po turistickej značke. Začína to s žltou, neskôr je to zelená. Tuto je také prvé parkovisko malé. Už som naskladaný asi húbári. No a tuto to začína. Respektíve dá sa začať aj trošku nižšie, ale ja vám to ukážem. Takže tuto sa musím trošku vrátiť. Hop, hop, hop. No a tuto doľava. No a tá žltá začína kúsok nižšie od cesty. Ale no a ja tuto doľava. No a takto ide cestička lesom.
Takže ak sa vám zúnovala asfaltka, viete si na inú vec vyšlapať aj takýmito cestičkami. No a za chvíľu pretne tú hlavnú cestu a zase pôjde ďalej do lesa a zase pretne hlavnú cestu a tak ďalej. Skrátka stále ju pretne alebo na nej vyjde. Tuto je to žltá a potom v ďalších úsekoch je to zelená. Takže my začíname po žltej turistickej. Je to náročnejšie stúpanie ako po asfalte, ale zase kľudnejšie. Bez aut samozrejme. Možno krajšie takto po lese. A ja to striedam úprimne. Takže aj toto je cesta, ako sa dá na ten Inovec vyškrabať. Dole počujem traktory, tam bol ten padnutý strom, si tam stále robia. Ja som to vlastne takto pekne obišiel. Tuto križujem prvýkrát hlavnú cestu, ktorá ide tu doprava, ale ja idem zase. Na ňu prekrižujem, pokračujem ďalej. Stúpaničko výživné. Už keď som 4. alebo 5. krát po sebe na bicykli, tak už cítim, že tie nohy nie sú také živé. Si to pýta nejaký oddych, tak bude potom na budúci týždeň bude a mám častejšie v práci a tam sa už nedostanem tak na bicykel, ako to bolo tento týždeň. No a tak to si šlapkáme. V lone prírody Inoveckého lesa. Tú turistickú máme odbytú. Zase prichádzame na hlavnú cestu. Takto. Kúsoček prejdeme po hlavnej. Ako keby tu bol neviem aký ruch, ale skrátka po ceste. Dala zabrať tá žltá. Pomerne teplo mi tam bolo. Predsa už ja som dosť zimom rybia, už sa obliekam možno viac teraz ako by sa patrilo. No a vždy myslím na to, jak pôjdem dole a jak ma prefúkne a jedno s druhým, jak zapadne slnko. No, ráno zase ešte zima. No, dneska som išiel cez obed, tak možno som mohol zvoliť trošku niečo ľahšie, ale nevadí. Prežijem. Takže kúsok. Jaj, no, môj zadok. Nebudem vám klamať. Inak áno, zabudol som povedať, že ešte samozrejme od sedla záleží, od sedanky veľa týchto problémov. No ale ako si máte možnosť vyskúšať si 3, 4, 5, 6, pojazdiť na nich, aby ste si vybrali vo finále tú pravú a každému sedí niečo iné. Nie je to také jednoduché. Dobre. Tuto ide zelená. Čiže tu teraz po žltej, teraz odbočíme na zelenú. Takisto ťažký úsek, ale dá sa vyšľapať. A je to príjemná zmena. To úvod je taký kamenistý. Tam treba zabrať, aby vám neprešmyklo. Všetko sa to dá vyšľapať. Ak sa chcete vyhnúť asfaltovej ceste. Za mňa na ETBčko
To je parádny tréning, takýto terén, tak aj náročné stúpanie, náročný terén na obratnosť, na výkon, na hľadanie tej správnej stopy. Takže dobrý pocit bude mať z toho, keď to vyšlapem tadeto. Na kamere nikdy neukážu tie kopce, aké reálne sú, ale podľa môjho tempa a fučania si to viete asi ľahko domyslieť. Krásne stúpanie. Vôbec to nie je zadarmo, to som hovoril, zvlášť tu a všetky v podstate sú veľmi podobné, náročnejší terén, strmší, ale krásne si tu užijete jazdu na MTBčku. Je tu božský kľud. Celý tento segment zo spodu, kde začína tá prvá žltá, až hore na chatu je teda segment na strave. Volá sa skratkami na chatu po skratkách, ak sa nemýlim. No a tam sú teda najlepší miestni borci, MTBčkari. Tuším, Vlado Jelínek je prvý, Stano Chorvát je druhý. Niekde tam som aj ja. Som sa raz hecol. Bol to zrovna na tomto. Som tedy testoval tento Scott Scale. Ale na to musíme fakt mnohý človek, lebo celé to vyšlapať, ten najlepší čas tam je okolo 22-23 minút intenzívneho stúpania, stále vaty. Čož to nie je nič pre mňa. To je ideálne pre ľahkých chalanov, 60-kilových vytrvalcov, vrchárov. Ja mám nejakých 77 živej váhy. No a je to potom rozdiel, ale ja už som viackrát spomínal, ja nie som vytrvalec, ale kopce mám rád, kopce mi chutia, takže rád sa popasujem vždy aj s tými vrchármi, nemám s tým problém. Objektívne to porovnať, zhodnotiť svoje možnosti. Niekedy mi to tak pekne ma to uzemní, že dáda. Ešte veľa musíš bicyklovať na to, aby si sa dokázal porovnať niekde. Takže aj na to je to dobré. Zase križujeme cestu, vyjdeme na cestu na chvíľu a o pár metrov bude zase po zelenej. To je posledný úsek. Segment na strave sa volá Zelená rozkoš. Príznačné názvy segmentov mám veľmi rád. Občas ja teda nejaký vytvorím. Segmenty viete na strave vytvárať aj vy. Nemusíte mať ani platenú verziu. A dokážete vytvoriť segment, ak ten nájdete niekde nejakú časť, ktorá nie je na strave zaznamenaná a chceli by ste tam mať segment, lebo tam chodíte, tak viete si ho pekne označiť, nazvať ako chcete a nemusíte mať ani platenú verziu stravy. Aspoň tak to bývalo ešte donedávna, ale viem, že v spoločnosti si podmienky často menia a niekedy to ide od 10 k 5. Každopádne skúste, ja som tam vytváral segmenty, keď som nemal platenú verziu stravy. Bez problémov. Už spomínaný segment Zelená rozkoš, nazvaný tak nie preto, že by to boli nejaké marihuanové polička, ale pretože je to krásny zelený koberec, ktorý vás dopraví do
zeleného lesného neba. Takže takáto zelená chlorofilová rozkoš. Takto končí zelená rozkoš. No, tamto sa dá tiež pekne dole, to mi minulé Stano ukazoval cestu. A to už je pre takých tiež odvážnejších a zjazdu chtivých celodpružovaňákov. No a tuto ja už som išiel skoro pri chate, vidíte, takže celá cesta po skratkách, po lese, tam je inovecká chata. Som tu, no. A teraz rozmýšľam, či na Helenu, na vysielač, na rozhľadňu. Helena, moja platonická láska, alebo včera som na nej bol, hej, tak by ste boli v obraze. A jak sa hovorí, všetko veľa škodí. Alebo pôjdem len po tábor, bývalý tábor detský, hore ako končí Black, starý Black, voľakedy, zjazdovka, tak tam je tábor, je tam pekný výhľad, zastavím sa asi tam a uvidím, či sa potom vrátim na chatu, dám si polievku. Uvidíme. Nejaký cyklista. Aké je to z aut, je tam asi dosť ľudí, uvidíme, ako to vyriešim. To sa dá takto sundať cez bielý deň. No dobre, všetko je možné. Milujem takýchto turistiky chtivých ľudí, ktorí idú do lesa si zahulákať a nadrbať sa. Okay. Dobre, neviem, či to bolo vidno, ale teda chlapík mal nakúpené, vedie 12. Koľko je hodín? 12:30? Pane Bože. No, dobre. Aj tak sa dá. Hore sa ide na zjazdovku. Minule tam išiel Stano zrovna hore. Prudko na horáku. Vyšiel skoro hore. No raz si to buchnem, teraz nie, nemám nohy na to, fakt nie, sorry. Ale láka ma to určite to vyskúšať. Ma s tým navnadiel Stano Chorvát. Tu spomínaný vo videách veľakrát. No, keď ideme na ten tábor, po ceste teda na vysielač, na Inovec hore, na Kotu, zastavím sa pri tom tábore a si to tam aj zvrtnem. Spravím tam nejaké zábery, uvidíte, ako to tam vyzerá. Raz som tam robil urbex v tej starej budove schátralej. A uvidím, čo ďalej. Na ten tábor schátrali. Tak sa vrátiť sa v čase takých koľko? No, do nejakého 96. by som sa vrátil. Ako to tu bolo, ako to tu určite žilo. Pozrite sa, bazén tu mali. A teraz no muselo to byť nádherne. Lyžovačka, túto bazénik, ja neviem. Páničku, no. Pionierský tábor Tatra. No tak to je sila, čo? Luxus. Wow. To sú aké spomienky, no. Čo, zažili ste tábor? Nezažili? Musíme nakúknúť, no, nejaký urbex, bike urbex, spravíme nejakú novú vetvu urbexu, bike urbex.
No tak tento nápis, tabuľa tu je z ktorého roku? Pionierské tábory končili kedy? V 93. Nie, v 89. 90. No v 89. asi. Ale ešte potom pokračovali nejaké normálne tábory. To neboli pionierské, ale no je to. Stále sú tu postele, matrace, lenže je to ďaleko aj na bezdomovca tuto prežiť, lebo veď tu nič nie je, odkiaľ by zberal potravu. No, teda jedlo, kde by chodil na jedlo. No, taký to urbex. Je tu taký puch, že to nebude moc tmavé. No, je tu relatívne teplo, keby to niekto chcel prespať, tak vie. No, škoda toho. Tieto steny by vedeli rozprávať, čo všetko sa tu mohlo diať. Kto každý tu bol, možno Trenčania tu z okolia, tu chodili do táborov. Ja nie som rodený Trenčan, takže ja nie. Ja som chodil inde na Zemplínsku Šíravu do pionierského tábora. Jo. Zaujímavé. Čo poviete? Takýto urbexik. Dalo by sa to pekne pochodiť, ešte aj táto ďalšia budova. Tam je ďalšia budova. No a ideme sa ešte pozrieť ak by ste niekedy hľadali aj občas fotky s starou tabuľou Považský Novec a okolie, tak tu sa práve nachádza. To je ešte nejaká stará rampa. Tuto zrdzamená. No pozrite, tu sú poschodia, tu sú ďalšie dvere. A niekedy si možno spravíme taký dlhší urbex. Ďalšia budova tam. No a tu je tá tabuľa Považský Novec a okolie. Čo poviete? Tá už tiež čo si pamätá. Aj. A tuto neďaleko toho tábora je takýto výhľad. Pozrite. Nádhera. To je Trenčín. To bude za Blahou. Ak by ste hľadali po ceste na Inovec tento výhľad, tak je to za tým táborom. A tuto išla voľakedy zjazdovka a po tejto zjazdovke sa chodí pešo hore na rozhľadňu na Helenu, najkratšia cesta pešo. Slnečko tu svieti, zohrievam sa na tomto kúse, neviem čo tu bolo voľakedy, pod tým je nejaký priestor, neviem, vyzerá to ako, ani neviem čo, nejaká skrýča, sklad, neviem, ale je tu krásne. No ozval sa hlad, tak idem na tú chatu. Dám si polievku, no hodom tam nebude milión ľudí. Poďme na to. Jazdovku a na jej záver. Budeme mať dole najrychlejšie. Teda dole, u chate.
zo mňa kamikádze nebude nikdy. Ja toto veľmi opatrne. Šup ho tam zase na chate. Je tu na mňa nejaký veľký ruch. Ja asociál si asi dám banán a pôjdem dole. Lebo sú tam takéto grupy ľudí už, ktoré tam pripité a počúva tie reči tuto v lese, kde má byť kľud a ticho a ja neviem, no už taký konzervatívny, ale no nič, spustím sa dole cez les. MTBčko máme, takže paradička, môžeme si užiť zjazd dole. No, odbočil som tam, kde som ešte nikdy nešiel. Chcel by som sa dostať spod Inoveckej chaty dole na Vlčie jamy. Ak mapa neklame, to je krásna cesta. Normálne mi je divnulo, že som po nej nikdy nešiel. Tuto je to nádherné. Čože? No tak to mám riadne resty. Pozrite sa sem. Čo vám dáva? Wow. Toto môže byť takéto výhľady. Ja umrem. Fakt. No. Dobre. Správne rozhodnutie. No. To je krásne. Uvidíme, aký terén bude ďalej. Lebo predpoveď je taká, že tá cesta by mala byť strašne prudká. Tam ako no neviem, však akože dobre, dole ju dáme, ale málo ľudí tady to chodí hore. No uvidíme. Hlavne dúfam, že som dobre odbočil. No. Zatiaľ je to dosť jasné. Pekná cesta, pekný les taký. Fakt sa čudujem, že som tady to ešte nešiel. Niekto mi spomínal, že tu videl nejaké medvedie stopy na týchto Vlčích. Alebo niekde som to čítal. Neviem už teraz presne. Ale tak je biely deň, tak hádam. Bude bezpečné, ale je toto také miesto, kde teda je minimálny pohyb ľudí. Ak nie žiadny. Ale je tu krásne. Fakt sa mi tu páči. Ak to bude zjazdné celé až dole takto, takýmto spôsobom, tak si to určite vyšlapem aj opačne smerom na chatu. No, už to začína byť kapanek. Prúčie. No, tak ja v prvom rade nižšie sedanku. Teleskopka ešte nie je. No dobre, tak túto fakt. No čo vám dáva? OK.
No tak asi som to trošku zahovoril, že ale ten ďalší úsek, bože, ten prvý úsek bol krásny, ten sa mi strašne páčil. No toto už je hardcore. Tu už teda ja neviem, kto toto zíde. Ale možno som si vybral, mal som ísť, možno išla cesta aj doľava, ale možno sa to, tie cesty tam stretnú. Možno som spravil chybu, že som odbočil zle. Tam idú asi 3 cesty, ktoré všetky idú na tie vlčie jamy. Ja neviem. Ale presne túto verziu som počul, že je tam strašný strmák, ktorý sa nedá vystúpať. No tak na toto by to sedelo. Toto je strmák, ktorý ja neviem, či je šľapateľný hore. Podľa mňa asi nie. Ešte v tomto teréne. No, dúfam, že to nebude dlhé. Že to moje rozhodnutie nebolo absolútna blbosť. Ale ja už som sa párkrát takto v lese zamotal. Mám také príhody. Som odbočil na rôzne cesty do rôznych terénov. Potom to takto dopadlo. Som ten bicykel tlačil. Stratil som okuliare drahé a nemal som signál, nevedel som si pozrieť mapu, kde som a podobné. No, ale to je trošku adrenalínu. Nezaškodí niekedy. Ono by tam malo byť kúsok ku tým vlčím jamám. Tam už je potom schodná cesta, to poznáme. Tam chodievam často na vlčie jamy. A nikdy som nešiel ďalej, lebo presne som sa pozrel na ten terén, ktorý tam pokračoval. Som si hovoril, že že to asi nie. Zaujímavé. A les je teda hustý. Ale všetko sú to také mladé stromky. Tenké. Je ich tu toľko. No hádam sa už blížime niekde, kde to poznáme. Na kyselku na vlčích jamách. Kyselka vo vlčích jamách a tento rozbor je z roku pána 2007. Dobre. No a tu je takáto kyselka. No, strašne žalezitá, je veľmi chutná. A systém naberania je proste takýto, no. Ponoríte fľašu a naberete to, čo tam je. Ezitíza je chutná, nabral som si už veľakrát. Som tu živý a zdravý. Železitá, chutná. Super. No, bolo to krkolomné, teda. Nebol to asi dobrý nápad, ale odtiaľ to už to bude rýchlovka. Tak fajn. Rýchlovka do civilizácie, toto už poznáme. Takže ja nasadám a valím do mesta, do Vapky. Sjazd z vlčích jam som si užil veľmi.
Treba si tam dávať pozor. A je tam na konci rampa a je strašne neviditeľná. Ja som sa raz na nej skoro zabil. Zabudol som na ňu, zabudol som, že tam je, že býva väčšinu času zatvorená. A rútil som sa dole. No, uvedomil som si to už ešte aj neskôr ako v poslednej chvíli. A začal som prudko brzdiť, už som sa videl, že proste skáčem cez ňu aj s bicyklom a že si tam polámem pezy. Dodnes neviem, ako som tam dokázal pred ňou zabrzdiť. Ale odtedy to mám na pamäti, je to také memento pre mňa. A teraz sa spustím ešte do Trenčanskej turnej, kde je vapka. Tam umiem tohto môjho malého skokotíka. A došuchcem sa domov. Je nádherné. Len bol by hriech nejazdiť v takúto krásnu jeseň. Takže tak ako som už hovoril v mojich videách, neodkladajte bicykle na jeseň, neodkladajte bicykle ani na zimu, aj v zime bývajú krásne dni, kedy sa dá ísť von. Nie je dôvod sa toho vzdávať. Fakt nie. A ja to strašne cítim takto, odliv cyklistov. Ako náhle skončí leto, tak už som v týchto našich trenčianskych horách, kopcoch po väčšine času sám, málo kedy niekoho stretnem, no bohužiaľ. Tak idem z babky z Trenčianskej turnej. Bicykel je čistučky. Konečne. A už sa len doplazím domov. Sa budem asi musieť prebiť dosť teda rušnou cestou, ale inej cesty niet. Bohužiaľ. Nevadí. Super, no dneska to bolo také v móde, že sa mi veľmi nechcelo, ale nakoniec som rád, že som išiel, lebo fakt to počasie je nádherné a ľutoval by som takýto krásny slnečný deň, že by som nešiel von a čoho všudy to bude nejakých 40 km dnes. 900 výškových v krásnom prostredí Noveckého lesa, aj hore, aj dole som tak išiel. Novecký les je fakt krásny. Užil som si to. Zajtra je ďalší deň a možno ďalší výjazd. Teraz trošku zregenerovať, poriadne sa najesť, doplniť tekutiny. Teším sa na kafičko, nejaký obedík. Vôbec som sa k nemu nedostal, polievka na chate padla, lebo tam bolo proste toľko ľudí a hluku na mňa, že by som si ju neužil. Takže na budúce. Užívajte babie leto. Pokiaľ môžete, bicyklujte, poďte do prírody. No, toto bude zase adrenalín, už to vidím. Takže choďte do prírody, tešte sa z každého dňa, zo slniečka, kým to máme. Prajem vám všetko dobré. Dosť bicyklovania.